Zvyknite si niekedy počas dňa zdriemnúť? Áno. Koľko? Aj hodinu, aj dve. Bo ja si musím aj kvôli zdravotnému stavu akože oddychnúť, a keď si ide trocha láhnu, tak aj zaspím. A keď sa zbudím, kedy aj 2-3 hodiny si pospím. Ale môžem spať aj v noci za to. Takže potom sa vám nestáva to, že v noci by ste nemohli zaspať? Je málo kedy. Áno. A keď si tak pospíte, potom nie ste unavená zvyšok dňa? Nie, ja som skôr pred, keď cítim, že som unavená, že sa mi začne driemať, tak si idem lahnúť a je to v pohode. Zvyknete si niekedy počas dňa zdriemnúť? No pravda, to patrí oni, no. Sladosť hlavia, to je pravda, my už penzisti už môžeme po trošky. Keď som chodil do roboty, tak nie, no a teraz. No nie, zdriemnúť zase, až tak oddychnúť, troška vyfúknúť po obede a zase ďalej, no. Každý deň? No len už ten pohyb je nie taký, no. A potom, keď sa vyspíte, tak nedrieme potom, sa vám zvyšok dňa? Stanem, keď sa vyspím. Či sa vám nedrieme potom zvyšok dňa? Ale nie, prečo sa malo driemať? Či nie ste taký rozospatý? Ale nie. Normálne nastúpim akože na druhú zmenu, potom zase porobiť volačo a tak. No. A v noci sa vám potom dá zaspať? Tá, že, ale ja som aj nočný ozdravý, niekaj som mohol robiť, sa mi nedrieme už potom, keď sa vyspím, vyspím teda, ale ďalšie. Čo potom robíte v noci? Aj krížovky lúštim napríklad. Zvyknete si počas dňa zdriemnúť? No ja nemám časy zdriemnúť, keď mám malého a som na dovolenke teraz, tak to v žiadnom prípade určite nie. No a pri ňom niekedy po obede? No pri ňom, keď uspávam, to skôr, ale ináč moc nie. Hodne. Potom, keď náhodou zaspíte, tak sa vám nedrieme? Zvyšok dňa nie ste taký rozospatý? Tak som rozospatý, ale ja to mám asi tým, že skoro musím stávať a zase sa skoro ukladáme, takže to je asi tým. Zvyknete si niekedy počas dňa pospať? No, veľmi málo. Veľmi málo. Nie, nespím cez deň. Ale už večer, keď príde, keď po tom mojom programe, keď je, tak to si už idem spať. Nerada nocujem, alebo tak. To som nikdy nebola na to. Ani na vás nikdy nepríde únava po obede? Ale príde, no ale prehovorím sa, alebo idem von s obsom, alebo tak. No a prečo si nechcete zdriemnúť na nejakú hodinku? No čo ja viem, zdá sa mi to také zbytočné. Veď večer pôjdem spať, na čo cez deň. I v mojom veku už po dobrom obede, tých 30 minút, to aj v lete, aj keď robím, takže mi to dobre padne, zvyknem si. Takže ste potom skôr taký prebratý, nedrieme sa vám potom? No oddychnem si samozrejme, to už aj starý otec lezal, po dobrom obede vždy ležal na gauči. Potom nemáte problém v noci zaspať? Taký problém nepoznám. Mňa keď zavesíte cez zábradle nejaké, zaspím kdekoľvek. Ja som vyše 32 rokov bol na vojne, takže najlepšie sa spí vo VSK, alebo sa spalo kedysi. Tam ma to uspávalo aj v zahraničných misiách, takže to mi nevadí. Zvyknete si niekedy počas dňa zdriemnúť? Nie, nemám na to čas. Ani vám to nechýba, keď sa vám drieme niekedy? No, mám na to kolu. Takže kolou sa nabudím a potom šlapem. Takže únava príde potom až večer, hej? Hej, áno, samozrejme. Počas dňa pospať nie. Prečo? No, lebo nemám taký zvyk, nespávam. Nespávam cez deň. Ani sa vám nikdy nedrieme? Ani sa mi nikdy nedrieme, väčšinou. Nie, nie.